festival otvorila žiarska skupina Banda Americano. Po nich sa predstavila skupina The Backboards, špičkoví imitátori skupiny Beatles. Dvojnásobné víťazstvo v najprestížnejšom festivale Revivalov New York Metro Beatle Fest len potvrduje, že to, čo robia Backwards, robia naozaj dobre. Kým sa však prepracovali k tejto dokonalosti, trvalo to istý čas. Na začiatku to trvalo veľmi dlho, keď sme začínali, v našich začiatkoch sme cvičili veľmi veľa, až kým to neprineslo svoje ovocie a tie časy tých skúšok sa potom pomaličky začali skracovať. Potom to v podstate dospelo do takého štádia, že si to pozrieme doma a stačí už naozaj si párkrát prehrať rýchlo na skúške a tá pesnička už je jasná, pretože všetci to máme tak trošku ako keby v DNA. To je samozrejme veľmi dlhodobý proces hľadania toho správneho zvuku a toho správneho nastavenia a tej správnej konštelácie, či už nástrojovej alebo gitarovej, takisto aj hlasy, aby to znelo tak, ako treba. Takže to sú fakt roky a roky drillovania a cvičenia a samozrejme hľadania, hovorím, ako som už povedal, tej správnej kombinácie, čiže aparátu, gitary. Miroslav Džunko predstavuje v skupine Backwards Paula McCartneyho. Paul bol ľavák a tak sa aj Miro naučil hrať na gitaru naopak. Ja som pravák, originál som pravák, ale preučil som sa na ľavú stranu na base, aby to lepšie vyzeralo. Proste, takže normálne som pravák, viem hrať na pravú stranu, ale už viem hrať aj na ľavú teraz, takže na obidve. A nebolo to náročné? Bolo z začiatku, ale po nejakom cvičení nejaké 3 mesiace mi to vzalo. 2 až 3 mesiace a potom som už dal prvý koncert. Ja proste je to zároveň moja práca, zároveň túto hudbu minulujem a ja mám rád všetky tie pesničky. Sú výnimky, ktoré fakt ako až tak možno nemusím, ale 99,9% pesničiek mám asi rovnako rád, ale keď už mám naozaj ako vypichnúť jedno, tak Abbey Road strašne rád počúvam, to sa dá počúvať dookola. Tento rok oslávi skupina The Backwards 20 rokov na scéne. Pri tejto príležitosti pripravujú aj výnimočný dokument. Ide o časozberný dokument, dlhometrážny, vlastne kinodokument, ktorý zachytáva celé obdobie kapely, teda od prvého koncertu v roku 1996 v Košickom Jazz Clube až vlastne po súčasnosť. A bude to vlastne kvázi na štýl, kompozične na štýl Hard Day's Night, to znamená, že celý film sa odohráva počas jedného dňa, že kapela príde na koncert, pripravuje sa a na konci je veľké vystúpenie pred veľa fanúšikmi a do toho sa budeme vrácať vlastne do minulosti. Film bude doplnený o doteraz nezverejnené archívne zábery z Beatlefestu, keď sa stretli so sestrou Georgea Harrisona, ktorá im gratulovala k prvému víťazstvu a taktiež o iné rôzne súkromné aj zábery z ich turné, ktoré oni natočili. Takže naozaj ten film bude plný materiálov. Koľko vlastne máte materiálu na to? Koľko materiálu musíte spracovať? No, toto je veľmi dobrá otázka, lebo toho materiálu, len to poviem v gigabajtoch, jeho asi 780 gigabajtov záznamu, z čoho sa rozhovorom nakrútilo približne 11 hodín a samozrejme nedá sa všetko dať do filmu, takže strašne veľa toho stane vonku, ale taktiež sme behali 10 mesiacov s nimi po koncertoch a 10 mesiacov sme ich pravidelne točili, či už za kulisy alebo na koncerte. Tak to bude potom riadny problém zostrihať nejak z toho filmu, nie? Tak je to hlavne o tom, že ten človek si k tomu musí sadnúť, musí tú históriu už poznať z toho a vedieť to zoradiť tak, aby to dávalo zmysel, ale a zároveň, aby to bolo aj zrozumiteľné pre diváka a najlepšie, aby to bolo zaujímavé aj pre nefanúšika. Koľko bude ten film trvať nakoniec vo finálnej podobe a kde ho budú môcť ľudia vidieť? Finálna podoba bude mať približne 80 až 90 minút, kvázi ako kinofilm. A
Najmä sa bude distribuovať na koncertoch, to znamená, že ľudia si ho budú môcť od novembra už zakúpiť, teda dúfame od novembra, si ho budú môcť zakúpiť na každom koncerte, bude k dispozícii a po celom Slovensku vlastne, keď kapela bude robiť turné. A taktiež by sme mali plán, ale to sme sa ešte nedohli, buď aj na nejaké televízne vysielanie, prípadne do klubových kín, keďže ide o veľmi špecifický projekt.